fim de semana. Dajcie like, odber a nikdy nechoďte z mojho kanála preč. A to mám štokelko. Potom môžeme aj natočiť s ňou hocičo. Chcete ľudia, napíšte do komentár takto a potom môžeme niekedy natočiť o upratovaní garáží. Chcete? Alebo máme auto o Forde, jak budem upratovať. Alebo potom zase niekedy môžeme, jak budem kosiť trávu. Dobre, aj môžeme natočiť hoci čo vy napíšete dole do komentára. Ja som dneska kosil, vidíte, pekný šok. Skoro tak. A rúže máme, aj vidíte. Môžeme. Čo? Môžem vám niekedy. Aj tu máme rajčinky, už vidíte. Papriku, takúto. A jahody, ktoré rastú, ale nie sú jahody. A tu sú maliny. Môžem vám ukázať. Už vám zase ukazoval, len nevidím červené, skoro všetky už sme obrali. To sú, tu vidíte. Dajte like a odber tuto na tento kanál a doví, čus, bye.